Toto je náš svet. Postavili sme železničnú stanicu, teda zastávku v Melčiciach. No. Simon, táto budova. No, takže toto je vestibul, už teraz nefunkčný, není v prevádzke, ale kedysi sa tuto vnútri dali kúpiť lístky. Tam ďalej. To je podchod, ktorým sa dá prejsť na druhú stranu. Nachádza sa tu niekoľko takýchto prístrežkov, v ktorých sú sedačky, ktoré sa tu není, ale tak. Potom tuto je ohlasovač, kedy odchádzajú osobné vlaky a na aký smer. No tuto máme jeden osobný vlak, ktorý smeruje na Mijavu. Povedz ešte ty niečo, Simon? Simon? Čo? Niečo o tom. Ide na Mijavu. Postavili sme ho z betónu. To je na koleniciach.